Ahoj, moja sestra. Nadýchni sa zhlboka a buď prítomná v tomto momente. Nech pokoj teraz hlboko prenikne do tvojho srdca. Nech každý bremeno odnesie Boh práve teraz. Priprav sa s vierou prijať rannú modlitbu. Drahá sestra, vieš, že zápas, ktorý prežívame, je duchovný. Už od chvíle, keď deň začína. Výzvy každodenného života presahujú fyzické a zasahujú aj naše emócie. Bez rannej modlitby sa naša cesta môže zdať beznádejná. Preto sa porozprávajme o tom, ako začať deň s milosťou. Pýtala si sa niekedy, ako ženy viery začínajú svoj deň? Dnes ti prinášam modlitbu pre ženy, ktoré túžia po Božej milosti. Predstav si, že cítiš Božiu prítomnosť pri každom rannom kroku. Zostaň so mnou až do konca a objavíš tajomstvo, ktoré môže premeniť tvoje ráno. Tu každá žena nájde svoje miesto. Patríš do tejto modlitebnej rodiny. Spolu sme nositeľky viery, pozvané k Božiemu trónu. Tvoj hlas má význam a tvoj príbeh nás posilňuje. Toto je ideálne miesto pre tvoju rannú modlitbu. Po tejto rannej modlitbe zaspíš s obnoveným pokojom. Tvoje srdce nájde oddych a odvahu čeliť novému dňu. Božia milosť bude prúdiť v každom tvojom čine. Priprav sa na hlboké zmeny na svojej duchovnej ceste. Láskavý Otče, ďakujem ti za tento nový, vzácny úsvit. Prichádzam prosiť o tvoju milosť do každej oblasti môjho života. Vylej svoju priazeň na moje kroky a rozhodnutia, Pane. Nech táto ranná modlitba je dnes zdrojom neotrasiteľnej viery. Pocíť teraz tú milosť, ako naplňa tvoje vnútro, drahá sestra. Každé slovo tejto modlitby je prejavom viery, ktorá ťa dnes podopiera. Dovoľ, nech ťa Duch Svätý vedie v tvojich myšlienkach. Nie si sama, Boh ťa drží v láske. Zhlboka sa nadýchni a nechaj túto modlitbu milosti pôsobiť v tebe. Cíť, ako útecha preniká hlboko do tvojho srdca. Nech Duch Svätý dnes obnoví tvoju silu. Priprav sa na ďalší okamih veľkého víťazstva. Zostaň až do konca a vec, táto ranná modlitba premení tvoj deň. Objavíš jednoduché kroky, ktoré prinášajú trvalý pokoj. Nepremeškaj, ako ti Boh dnes zjaví neočakávané požehnania. Táto správa môže navždy zmeniť tvoju rannú rutinu. Pamätaj, sestra, Božia milosť ťa dnes podopiera. Opakuj si túto pravdu hlboko vo svojom srdci. Nech sa táto istota stane základom tvojej každodennej dôvery. Vracaj sa k tomuto refrénu vždy, keď budeš potrebovať nádej. Teraz, sestra, zamysli sa nad svojim dnešným duchovným povolaním. Boh si ťa vyvolil, aby si žiarila uprostred každodenných skúšok. Ešte predtým, než si dala rannú kávu, túži hovoriť k tvojmu srdcu. Otvor sa jeho trpezlivému a láskavému hlasu. Cítiš ten smäd po duchovnom pokoji ešte predtým, než vstúpiš do svojich povinností? Ranná modlitba môže uhasiť tento smäd s Božou múdrosťou. Prečo nevyužiť túto jedinečnú chvíľu práve teraz? Vytrvaj a sleduj, ako tvoja viera porastie. Začni teda deň tým, že zveríš svoju cestu Pánovi. On je verný a nikdy neopustí svoje milované céry. Touto rannou modlitbou otváraš dvere k trvalému požehnaniu. Teraz je ten čas, aby si sa úplne odovzdala Božiemu pôsobeniu. Spomínam si na sestru, ktorá sa každé ráno cítila stratená. Začala praktizovať túto modlitbu milosti a všetko sa zmenilo. Jej úzkosť sa rozplynula hneď, ako svoje obavy zverila Bohu. Dnes žije naplno, plná pokoja a zmyslu. V tejto rannej modlitbe nájdeš slová, ktoré posilňujú dušu. Používaj túto modlitbu vždy, keď potrebuješ zahnať strach či pochybnosť. Nech Boh naplní každé prázdne miesto svojim večným svetlom. Zostaň so mnou pre ďalšie jednoduché a hlboké vedenie. Znovu sa zhlboka nadýchni pred ďalším krokom. Cíť, ako ťa Božia prítomnosť láskyplne obklopuje. On chce dnes viesť každý tvoj myšlienkový aj rečový krok. Dôveruj jeho sile, ktorá práve teraz riadi tvoje chodníky. Si pripravená cítiť, ako Boží pohyb prekvapí tvoje srdce? Nech zvedavosť vedie tvoju dušu k najväčšiemu požehnaniu. Pokračuj v dýchaní s vierou, sestra, a objím to, čo prichádza. Každé ďalšie slovo má potenciál premeniť tvoj dnešný osud.
Táto raná modlitba bola pripravená pre každú Božiu dcéru tu prítomnú. Nezáleží na tvojej minulosti ani na tvojich pádoch. Jeho milosť obnovuje všetko. Dôveruj tomuto momentu odovzdania a oslavuj novú nádej. Zaslúžiš si zažiť skutočné duchovné víťazstvo bez odkladu. Keď sa ráno modlíš, tvoj deň nadobúda okamžité Božie smerovanie. Každé rozhodnutie v sebe nesie svetlo, ktoré prichádza zhora. Výzvy sa menia na príležitosti rásť vo vytrvalej viere. To je sila milostivej modlitby pôsobiacej v tebe. Zhlboka sa nadýchni a oslavuj nekonečnú dobrotu Pána. V nasledujúcich minútach vstúpime do chvíle uctievania a vyznania. Priprav svoje srdce na malý zázrak, odpustenie. Príjmi tento moment prekonania, ktorý zmení tvoje vnímanie. Blahoslavená je žena, ktorá dnes neprestáva velebiť Pána. Spievaj v duchu pieseň chvály už teraz. Uznaj jeho moc, ktorá ťa nesie už od úsvitu. Dovoľ, nech vďačnosť pretečie aj v tvojich tichých slovách. Vyhlás dnes: Boh je mojim útočiskom a istou spásou. Keď pokorne vyznávame, vedieme sa do plnej slobody. Uznaj svoje zlyhania a vlož všetko do Božích rúk. Tento akt vyznania prináša hlboké uzdravenie zranenej duši. Možno sa cítiš zdeptaná vinou za chyby včerajška. No vec, Boh odpúšťa tým, ktorí sa k nemu vracajú s úprimným pokáním. Už len tým, že vyznáš svoje prečiny, otváraš sa nádeji. Vytrvaj a uvidíš zázrak milosrdenstva v plnosti. Nadýchni sa zhlboka a uvoľni každý odpor, ktorý v tebe ešte prebýva. Povedz nahlas: Pane, priznávam dnes svoju potrebu tvojho odpustenia. Už počas vyznania som cítila, ako mi slzy úľavy stekajú po lícach. To je začiatok oslobodenia, ktoré Boh udeluje okamžite. Chvála a vyznanie kráčajú spolu a odstraňujú tiene z ľudského srdca. Každé úprimné uctievanie posilňuje našu neochvejnú vieru v Krista. Ešte je čas zaspievať víťaznú pieseň práve teraz. Neváhaj a zver Pánovi všetky úzkosti a bolesti. Pros teraz: Otče, vyznávam svoje zlyhania a prosím o tvoju obnovu. Očisť moje srdce tvojou vykupiteľskou krvou, Pane. Nech moje slova teraz odrážajú pokoru pred tebou. Premieňaj každé moje zlyhanie na príležitosť k večnému rastu. Cíť tú ľahkosť, ktorá prichádza po úprimnom vyznaní. Milovaná sestra, hoci ťa minulosť zranila, prítomnosť hľadá Božie uzdravenie. Boh túži viac po tvojom duchovnom zdraví, než po čomkoľvek pozemskom. Príjmi jeho ponuku obnovy a znovu zroď sa v jeho prehojnej milosti. Zhlboka sa nadýchni a nech vyznanie uvoľní všetky staré bremená. Boh sľubuje divy duši, ktorá sa pokorí celým srdcom. Jeho súcit nikdy nezlyhá a každé ráno prináša nový život. Stávaš sa novým stvorením skrze mocné Božie slovo. Božia milosť ťa dnes podopiera, nezabudni nikdy na túto pravdu. Opakuj si to v srdci, aby sa upevnil tvoj cieľ viery. Nech táto dôvera premôže každú vnútornú pochybnosť v tebe. Vracaj sa k tomuto refrénu vždy, keď tvoj duch pocíti potrebu. Teraz uvidíš, ako Boh premieňa tvoje zajtrajšky prostými činmi viery. Pokorené srdce mení búrky na požehnanie, ktoré preteká. Aj uprostred tieňov víťazí Božie svetlo s jasom. Pokračuj v modlitbe a spočívaj v sile, ktorá prichádza zhora. Chvála a vyznanie pripravujú pôdu pre skutočné vnútorné víťazstvo. Teraz zdvihnime pieseň vďaky a odovzdania. Nech tvoj hlas stúpa do neba ako vôňa pred Pánom. Uctievaj s úprimnosťou, Boh sa teší z pravdivého chválenia. Utiš svoje srdce na chvíľu a odovzdaj tiché chvály kráľovi. Aj keď nehovoríš nahlas, tvoj duch môže predniesť čistú modlitbu. Boh prebýva v tajnej chvále a pozná tvoje skutočné túžby. Nech toto skryté uctievanie prinesie teraz hlboký pokoj. Cítiš, ako Božia radosť prúdi aj uprostred neviditeľných bojov? Dovoľ, nech ťa tento tichý chválospev privedie do svätej prítomnosti. Využij každý nádych ako živú modlitbu k Otcovi. Udržiavaj toto intímne spojenie, ktoré premieňa tvoje vnútro. Teraz nastal čas hĺbšieho vyznania. Pros o odpustenie za nečisté myšlienky. Boh očisťuje srdce tých, ktorí k nemu volajú úprimne. Aj keď zlyháš, on je pripravený odpustiť okamžite. Odovzdaj každý nevhodný myšlienkový tieň a ži dnes v slobode. Zhlboka sa nadýchni a cíť, ako odpustenie pôsobí vo tvojej duši práve teraz.
Dovoľ, nech Božie milosrdenstvo úplne zmije tvoje vnútorné rany. Využi tento moment zmierenia na posilnenie svojho vzťahu s Pánom. Túži prebývať v tvojom srdci s mocou obnovujúcej milosti. Teraz sa priprav na svedectvá premien, ktoré táto ranná modlitba prináša. Uvidíš, ako Boh koná, keď mu dôverujeme naplno. Nová etapa viery sa práve teraz začína vo vnútri teba. Zostaň pevná, to najlepšie ešte len príde. Spomínam si na jednu ženu, ktorá každé ráno bojovala s hlbokým strachom. Keď začala praktizovať túto milostivú modlitbu, prijala odvahu ísť vpred. Dnes vedie ďalšie sestry v každodenných chvíľach chvál. Dokazuje to, že Boh používa jednoduché veci, aby uskutočnil mimoriadne. Vyznaj teraz každú nevieru, ktorá ešte pretrváva vo tvojom srdci. Boh sa nikdy neunaví v dávaní zázrakov tým, ktoré veria bez pochybností. Odovzdaj každú pochybnosť a sleduj, ako jeho moc znovu ožíva v tebe. Úplná dôvera je úrodná pôda, na ktorej vyrastá zázrak. Možno ti skepticizmus našepkáva, že odpoveď nikdy nepríde. Ale pamätaj, Boh vždy naplňa svoje sľuby nečakaným spôsobom. Ešte dnes môžeš prijať mocný znak jeho lásky. Maj otvorené srdce a pozoruj, ako koná jeho vernosť. Vyhlasuj teraz zabezpečenie každej svojej materiálnej potreby. Boh je bohatý a túži naplniť každú našu potrebu ešte dnes. Verím v nadprirodzené zaopatrenie, aj keď účty sú vysoké. Drž sa pevne tohto zasľúbenia, lebo Boh verne plní svoje slová. Nadýchni sa zhlboka a príjmi odvahu vyhlasovať zázraky práve teraz. Pros o doslovné zaopatrenie a sleduj, ako Boh hýbe neviditeľnými reťazami. Nič neunikne sile toho, ktorý udržiava vesmíry svojim slovom. Modli sa smelo a uvidíš, ako Božia sláva koná. Teraz sme na vrchole nášho hlbokého momentu viery. Vyhlasuj nad svojim životom: prijímam víťazstvo vo všetkých oblastiach dnes. Cíť, ako sila týchto slov láme staré okovy v tvojom vnútri. Toto je duchovný vrchol, ktorý prináša nezvratnú premenu. Napíš amen, ak si uverila vo víťazstvo, ktoré ti Boh už teraz daroval. Zanechaj svoje amen v komentároch a posilníš našu duchovnú jednotu. Zdieľaj túto správu s tými, ktorí potrebujú tento odkaz práve dnes. Pošli to niekomu, kto potrebuje cítiť túto mocnú vieru. Teraz, keď si vyslovila svoje amen, zhlboka sa nadýchni a vnímaj jeho ozvenu. Boh oslavuje každé úprimné amen nebeskou radosťou. Aj tvoja online jednota vo viere posilňuje ďalšie. Sestry, ďakujem, že si tento moment skutočnej viery prežila so mnou. Nadýchni sa znova a priprav svoje srdce na prijatie jasných odpovedí. Práve teraz sa staviaš do pozície, kde môžeš prijímať okamžité zázraky. Zostaň pevná v očakávaní Božieho pôsobenia v každodennom živote. Ver, že tvoj ďalší krok bude výborný, Boh ho už pripravil. Možno ešte nevidíš hmatateľné znamenia, ale ver v budúcu žatvu. Semeno viery, ktoré dnes zasadíš, prinesie ovocie zázrakov čoskoro. Neupadaj na duchu, Boh pracuje. Aj keď to nevidíš, drž svoje oči na zasľúbení a srdce v neustálej vďačnosti. Teraz sa priprav na záverečnú časť tejto ranej modlitby, ktorá zapečatí našu vieru. Vyhlasuj požehnanie pre svoje vzťahy a financie ešte silnejšie. Volanie pokoreného srdca nikdy nezostane bez odpovede. Zostaň so mnou a sleduj, ako tvoj život rozkvitne ako obnovená záhrada. Vyhlasuj požehnanie nad každým príbuzným a priateľom, ktorého dnes stretneš. Pros, aby sa Božia láska vyliala na každý rodinný zväzok. Aj keď sú medzi vami konflikty, Boh prinesie zmierenie a potrebné uzdravenie. Cíť teraz pomazanie, ktoré ničí všetky múry medzi srdcami. Pamätaj, sestra, Božia milosť ťa dnes nesie. Prosba: Pane, žehnaj moju prácu a kariéru tvojou múdrosťou. Nech je každý projekt vedený tvojou všemocnou rukou. Prosím o plodnosť v mojom úsilí a uznanie za moju oddanosť. Nadýchni sa zhlboka a vyhlasuj: Bože, žehnaj moje finančné vzťahy dnes. Nech každý investovaný cent odráža prosperitu podľa tvojho plánu. Dôverujem tvojej prozreteľnosti, ktorá bola vždy verná. Teraz vyhlasujem hojnosť v každej oblasti môjho života s vierou. Zhlboka sa nadýchni a cíť vďačnosť za tento krok viery, ktorý sme dnes vykonali. Teraz vstúpime do poslednej fázy rodinného požehnania a vďaky.
priprav svoje srdce na prijatie posledného pomazania tohto božského momentu. Zostaň pevná až do konca, lebo vďačnosť obnovuje ducha. Blahoslavená žena, vnímaj pokoj, ktorý Pán práve teraz na teba vylieva. Naša posledná fáza je rodinné požehnanie a hlboká vďačnosť. Priprav si srdce, aby si spoznala každý Boží dar, ktorý si prijala. Pokračuj v modlitbe so mnou až do posledného nádychu tejto požehnanej správy. Modli sa teraz. Pane, žehnaj mojich rodičov a rozprestri nad nimi svoju ochranu. Nech každý ich krok vedie nebeská múdrosť. Prines zdravie, pokoj a hojnosť do ich životov. Nech sú príkladom viery pre všetky budúce generácie. Vyhlasuj požehnanie nad svojimi deťmi, Pane. Nech sú odeté do Tvojej pravdy. Nech každé dieťa nájde lásku a duchovné bezpečie vo svojom domove. Ochraňuj ich pred každým zlom, ktoré by chcelo poškvrniť ich nevinnosť. Veď ich dnes i navždy po svojich cestách spravodlivosti. Zhlboka sa nadýchni a vnímaj, ako pomazanie požehnania prúdi na tvoju rodinu. Predstav si, že každý člen cíti pokoj a Božiu ochranu. Vyhlasuj sľubnú budúcnosť a víťazstvo pre každého, zvlášť v tomto ráne. Žehnaj svoje domácnosti, aby odrážali svetlo Krista vo svete. Modli sa za domáce zaopatrenie. Pane, naplň každú potrebu v našom dome dnes. Nech nikdy nechýba jedlo, útočisko ani hojná láska medzi nami. Verím, že stôl v mojom dome bude znamením Tvojej starostlivosti. Celú dôveru vkladám do Tvojich večných a láskavých rúk. Teraz vyjadri vďačnosť Bohu za každé malé víťazstvo, ktoré si tu zažila. Vďačnosť je kľúč, ktorý otvára dvere ešte väčším zázrakom. Aj v skúškach sú skryté požehnania, ktoré treba objaviť. Zhlboka sa nadýchni a vzdaj vďaky za toto nové ráno. Bože, ďakujem Ti za lekcie, ktoré som sa naučila aj v bolesti včerajška. Tvoja láska ma niesla, aj keď som chcela vzdať sa. Dnes kladiem svoj život ako svedectvo Tvojej vernosti. Vďačnosť sa stáva hymnom nepretržitej chvály v mojom vnútri. Zhlboka sa nadýchni a nechaj slova vďaky vystúpiť k Bohu ako voňavá obeta. On má radosť z našich chvál a obdarúva srdcia plné vďačnosti. Pokračuj v ďakovaní, neprestajne až do konca tejto chvíle. Cíť, ako ťa vietor Božieho pokoja naplňa práve teraz. Zdieľaj toto video s inými ženami, ktoré potrebujú túto modlitbu milosti. Tvoj čin môže priniesť útechu a nádej niekomu, kto je zronený. Poďme spoločne vytvoriť reťaz viery, ktorá zasiahne množstvo hladných srdc. Táto komunita je tvorená každým prejavom úprimnej lásky. Predstav si svoj deň pod Božím ochranným krytom, ktorý sme vyhlásili. Každý krok bude požehnaný, každá výzva prekonaná nebeskou silou. Nezabudni sa k tejto rannej modlitbe vrátiť, keď budeš potrebovať duchovnú posilu. Nech tieto slová vedú tvoje kroky ako hodiny, čo ukazujú svitanie. Nech tvoje srdce zostane vďačné, aj keď okolnosti budú ťažké. Pestovanie vďačnosti premieňa skúšky na schody k duchovnému rastu. Vyhlasuj každé ráno, že tvoj duch je pripravený prijímať nové požehnania. Táto každodenná modlitba posilní tvoju vieru bez hraníc. Prihlás sa na kanál a aktivuj zvonček. Tak ti neunikne žiadne posolstvo viery a dennej inšpirácie. Pomôž nám rásť a zasiahnuť viac žien touto modlitbou. Ďakujeme, že si súčasťou tejto požehnanej komunity. Zhlboka sa nadýchni a dovoľ, aby ťa posledné sekundy tejto správy objali vďačnosťou. Nech každé slovo ešte dlho doznieva vo tvojom srdci. Vedz, že Boh je s tebou pri každom kroku, ktorý sa chystáš urobiť. Ďakujem, že si sa so mnou modlila až do tohto posledného okamihu. Čoskoro začneš novú etapu života s touto silnou rannou modlitbou. Vždy si pamätaj začať deň milosťou a neotrasiteľnou vierou. Nech toto video je len začiatkom tvojej duchovnej cesty. Nech ťa Boh požehnáva hojne, dnes aj po všetky dni. Zhlboka sa nadýchni a ešte raz zavri oči pred tichým s Bohom. Poďakuj za túto príležitosť modliť sa a nájsť útechu v Bohu. Nech tento tichý okamih očistí tvojho ducha skutočnou láskou a nádejou. V tichu odovzdaj poslednú vďaku a príjmi Boží pokoj. Teraz ukončujem tento modlitebný čas. Nech Duch Svätý prehovára k tvojmu srdcu v tomto poslednom odpočinku. Čoskoro sa vrátime k denným činnostiam,
no túto Božiu pokoj si nes so sebou. Ďakujem, že si tu bola a nech ťa Boh bohato žehná.